Takto pred rokom sme vás informovali o množiacich sa prípadoch podomových predajcov, ktorí pre svoju nekalú činnosť využívajú dôverčivosti najmä osamelo žijúcich a starších občanov. Niektorí ľudia sú ale nepoučiteľní, o čom svedčí aj prípad z nedávnych dní, kedy na svoju nerozvážnosť doplatila dôchodkyňa z Holíča. Za bielého dňa vpustila do svojho bytu neznámu dvojicu, ktorá ponúkala za výhodné ceny paplóny. Vlastná dôverčivosť sa však spomínanej dôchodkyni vypomstila. Zatiaľ čo pochybná predávajúca predvádzala svoj tovar, jej mužský partner využil dočasnej nepozornosti a odsúzil z obývacej izby šperkovnicu s reťazkami zo žltého kovu. Chvíľka nepozornosti a nerozvážnosť vpustiť do svojho bytu úplne neznámych ľudí stála dôverčivú dôchodkyňu 58 300 korún. Na takúto hodnotu totiž ocenila poškodená jej odsúzené reťazky a prívesky zo zlata. I keď polícia po neznámych páchateľoch intenzívne pátra, nádej, že majiteľka získa nazad svoje cennosti, je však veľmi malá. Polícia preto opäť naliehavo upozorňuje občanov, aby nedôverovali a nevpúšťali do bytu rôznych podomových obchodníkov a predajcov, za ktorými sa častokrát môžu skrývať veľmi rafinovaní zlodeji. Vidina lacného tovaru ich tak v opačnom prípade môže stáť aj ich celoživotné úspory.